Majú za sebou úspešné vystúpenie, ktoré ocenili nielen diváci v Partizánskom. Reč je o novej hre divadla Mladých 6P z dielne Jozefa Krasulu a Ondreja Béma. Vznikla za nejaké 2 mesiace, čo je zatiaľ najrýchlejšie, ako sa dalo. Ale je to aj tým, že koľko sme mali času do súťaže, keď sme sa rozhodli túto inscenáciu urobiť. Hrala sa aj na krajskej a regionálnej súťažnej prehliadke. Z obidvoch sú týchto súťaží sme postupili z prvého miesta a tešíme sa na celoslovenskú súťaž v Tisovci. Hra od Gabriela Garciu Márqueza sa pohráva s reálnym svetom a svetom fantázie. Celé posolstvo je vlastne v tom, že aké ľahké sa dostať do sveta fantázie, keď trošku vypustíte všetky tie problémy, ktoré sú v svete a idete do svojej absolútne jednoduchej podstaty. A vtedy sa zapne ako keby úplne iný zmysel a odvedie vás to presne tam, kde potrebujete. A stačí na to treba malý prúd svetla. Ale ponáhľaj sa, svetlo pomaly stúpa. Veď už to skoro mám. O chvíľu ho budeme mať takmer po pás. Scéna, dramaturgia či kostýmy, všetko je tak povediac spoločným dielom. Hrali sme sa celý čas, v podstate fantazierovali sme celý súbor a preto ani nemá táto inscenácia ako keby režiséra, pretože sme boli režiséri všetci.